Krásny deň želám. Teraz medzi sviatkami si niekedy uvedomíme, lebo máme čas, že potrebujeme zmenu, že potrebujeme niečo nové, potrebujeme nejakú energiu uchopiť a nejakým spôsobom zmeniť svoj život. Som Jasnovidka Gerta, najvyhľadávanejšia v Európe. Venujem sa klientom v oblasti lásky, zdravia a financií. Pomáham im k zmene energií. Najobľúbenejší produkt, ktorý mám, je veštba, je veštenie minulosti, prítomnosti a budúcnosti. Na tento produkt dávam garanciu vrátenia peňazí, pretože to robím s láskou a s energiou, ktorá prúdi z univerza. Čítam vaše budúce životy, možnosti, ako môžete pokračovať ďalej. Ak vás nasmerujem na správnu cestu a vy ňou vykročíte, pocítite vnútornú radosť, šťastie a aj lásku. Nie je tam iná možnosť, len táto. V kartách a v osudoch a v energiách sa vždy zobrazí aj to negatívne, ale mojimi schopnosťami vieme nájsť cestu, ktorú môžete žiť. Takže práve preto dávam garanciu vrátenia peňazí v prípade nespokojnosti pri výklade. Pokoj v duši je reformačný program, ktorý mi funguje už viac ako 3 roky. Prihlásujú sa do neho ženy, menia svoje životy, menia svoje energie. Chodíme niekedy spolu na nejaké víkendy. Minulý rok sme boli na Korfu s niektorými dievčatami a mám spätné väzby, ktoré sú od tých žien nádherné. Ako niektoré veci pochopili, ako niektoré zdravotné problémy zahodili, ako niektoré veci si v živote vyriešili, ako sebavedomie, lásku, zdravie, peniaze, financie, postavenie. A pre mňa je to obrovský dar, pretože viem pomáhať ďalej aj ďalším ľuďom. Práve kvôli tomu sa otvára táto skupina od 1.1. Druhá skupina bude od 1.2. februárová, ale výnimočná cena je teraz na januárovú skupinu, pretože celkovo posielanie pozitívnej energie, nahrávanie videí do WhatsAppu, v ktorom budete vlastne vidieť všetky tie videá, ktoré nebudú nikde, ani na Instagrame, ani na YouTube, budú len v tej skupine. A odosielanie energie spolu vychádza 199 €. Povedala som si, že dám zľavu, vychádza to na 129 €. Ale prvým prihláseným klientom, ktorý sa v decembri ešte prihlásia, ešte je pár dní, tak je zaručená cena 90 €. Koľkokoľvek mesiacov budete pokračovať. Sú to 3 € na deň. Pouhé 3 €, ako sa povie, vám môžu zmeniť život. Pardon? Viete ako? Keď som skúmala viacero žien, viacero klientiek, čítali sme energie a snažili sme sa nejaké veci prelomiť, tak som jednu vec zistila. Tu ste, hej, panáčiky. Takže tu ste. Tam, kam sa potrebujeme dostať, je sem. Ešte si vás nakreslím. Viete, čo sú tieto čiary? Sú to vlastne ako keby steny, ktoré potrebujete prelomiť. Jedna tá stena je dôvera, druhá tá stena je láska, emócie, uznanie. To budú prvé, nakreslila som to, hej, takže dôvera. Dôvera sama v seba. Verím si, že ja niečo dokážem. Láska, že ľúbim samú seba, ok. Potom máme emócie. Emócie v práci, v rodine, k deťom, k rodičom. Naše vlastné emócie, keď sa cítime samé. Možno keď sa cítime samé, ale sme v partnerských vzťahoch a nefunguje to tak. Potom máme uznanie. Posledná veľká stena je uznanie, pretože každý jeden z nás potrebuje objatie, uznanie toho druhého, že si skvelá, si perfektná. Niekedy stačí len navarila si úžasný obed. Podarilo sa ti to. Je to uznanie. Toto všetko, ako náhle sa prelomí, pretože vy sa postupne budete dostávať energeticky tak vysoko, že tie steny sa budú lámať, budú sa jednoducho meniť na prach a budú sa rozpadávať a vy budete prekračovať
tak vy, nakreslím vám aj vlasy, dokreslím to, zrazu budete mať takú žiarivú energiu. Úplne budete žiariť. Okolie vaše si všimne, že ste iná. Ale poviete si, v čom som iná? V tom, že tie steny, ktoré tam sú dlhé roky, sa postupne budú rozpadávať a vy budete prechádzať cez ne a bude to pre vás o hodne jednoduchšie. Pretože prekročiť jednu stenu je najťažšie. To je tá dôvera. Dôverovať sama v seba. Jednoducho získať možnosť veriť, že sa vám to podarí. Pretože každej jednej, ktorá bola u mňa v skupine Pokoj v duši, sa to podarilo. Takže verím, že aj vám sa to podarí. A uznanie je posledné. To už bude bonus, čerešnička na torte, ktorá bude prichádzať. Ja si to zaslúžim. Potrebujeme sa dostať odtiaľto sem, do žiarivej osobnosti vašej. Z vašej duše sa bude šíriť krásna energia, ktorá nedovolí, aby sa tá stena znova poskladala alebo jednoducho sa vrstvila. Ak máte človeka, ktorý je manipulátor, je možné, že sa s vami prestane baviť, alebo je možné, že prehodnotí celú tú svoju životnú situáciu a bude vám hovoriť, že wow, teraz si ale fakt iná. A mne sa to páči, pretože aj v takých vzťahoch sa dajú robiť zmeny a dá sa zmeniť každá jedna z vás k lepšiemu a môžete si to užívať. Konečne môžete byť šťastná. Takže ak sa chceš pridať aj ty a uvažuješ, tak si daj otázku, nad čím vlastne uvažuješ. Či chceš minúť sama na seba 3 eurá denne, v priebehu jedného mesiaca je to 90 eur teraz, alebo uvažuješ nad tým, že či si pripravená na zmenu? Uvažuješ nad tým, že či to ty dokážeš? Ver mi, že v našej skupine, do ktorej sa pridáš, kde je už niekoľko úžasných, krásnych duší, žien, tak to dokážeš. Lebo jedna druhú podporujeme a jedna druhej pomáhame. Krásny deň ti želám a čakám na tvoju správu, volanie, e-mail, čokoľvek. Odvaha prekročiť prvé kroky. Dôveruj sama v sebe. Rozprášime tie steny, ktoré si takto hlboko nastávala. Možno, že sú to múry, ale úplne je to jedno, pretože energiu, ktorú budeš dostávať, sa postupne tie múry budú meniť na prach. Vieš si to predstaviť? Že by sa ti toto mohlo udiať? Áno, môže. Je to reformačný program, ktorý funguje, ktorým prešlo veľa žien. Čakám na teba. Krásny deň.